씨, 빠빠해. 왜? 저때 세탁 잘 하고 있어요. 언박싱. 네. 네. Aura má unboxing. Musíš sa snažiť trošku, aby to bolo. Nechcem to rozvíjať, lebo je to pekný box. Hera uličný, dostaneš loot boxy. Ó, počkaj, Lava, dobra. Ďakujeme za váš nákup. Za darmo. Fortnite Lava. Ďakujem si Fortnite Lava. Pop Funko. Dobre, čo máš tam, čo máš tam? Bude nejaký hrnček. To je nejaký Fortnite loot box. Proste 100% všetko Fortnite, kávo. Nie, akože na ten turnaj, na ktorý nejde, aby si bol pripravený. Ma dali preč turnaj, lebo by som to bol vyhral. Kámo, actually insane hrnček, čo si. Jo, toto je dosť. Dobre, ale Fera, počúvaj. Zdá, že ty máš fakt ako na pičovisko v tom Fortnite. No fucking way. Boj, nie, Dušan, nie. Kámo, koľko za to chceš? Tak nám porobíš nejaké shorty. Nie, počkaj, kámo, nie, toto je prank. Stopiču tam je, tam stopiču je niečo rozkôr. Jo, je poď tam. Je, tam spáleč hrať. Horizon. Pane, a ty zvíčka, spá kuriér. Ježišmaria, ďakujem. No a to sa je obývá, Roman. Ja asi budem revať. Ja som neplakal asi rok, ale budem revať asi. Môžeme presa točiť? Ne, si toč, keď bude plakať. Nebude revať. Že je leaked footage, že rovnáš. Váš. Dajte si kávu, čaj, alebo nie? Si! Toto je! Čpíme! Ty nahrávaš. 6 minút nič? 6 minút nahrávať nič. To je setup per Aliceo, čiže je to wallpaper. Wallpaper je jasný. Kámo, ale to je extrémne praktické, hoci dobre, že pracovňa, obývačka, kuchyňa, dáš tréma, zohrieš, zoberieš, raz. Ja som to tak mal tiež a potom som koľko pôl dne nič neurobil. Da? Som sedel za robotou, aaa, dám pojka trošku, okej? Okay? Ty máš aj telko a iba ty prehazuješ HDMI. Jeden HDMIčka. To je pre teba jedna, druhá. Aha. Hele. Taký switch. Hej, mám taký nový, tuto mám taký switch, taký tlačítko, čo stlačím a mi to vlastne prehodí HDMI na PS4-ku. Potom tu mám splitter dole na PS3-ku, lebo PS3-ka má HDCP protection, čiže ti neprejde. Čiže ja iba switchujem HDMI kabel, ak mi treba a tu mám jeden switch na to. Tuto je capture karta, čiže to vieš, iba zapojím, plugnem, ide. To vidíš AMDčko opačne, vidno, že konzolista stával. Aha, nice. Môj žrálo Giorko. Žrálo Giorko. Krásko teda. Dobre. Dej sa. To je jak dečko. Kámo, očkaj. To patrí sem. Na tak sa to tu spavne. Jedisko prišiel. To je to Jedis. Tak, pozri, ja. Krásne. Díky moc. Jasné, morej. Aj tak by si raz kúpil, chápeš? Kúpil. Ja by som iba odjavil, nevychnúť. Ďakujem. To nič, to budem musieť dať vychnúť. To veľa ľudí si strepnul, lebo to bolo to. PlayStation 5, chlapci. Normálne, kamo, ja stále verím, že tam je proste fake ona. Ja normálne neverím. Reálne, aj keby to bol prank, už iba za ten pocit šťastia, to reálne stačí. Reálne za ten pocit šťastia mi to stačí. PlayStation 5. Ale je Factory Sealed, kamo. Je reálne Factory Sealed, toto je Factory Sealed, čiže nemôže byť prank. Je to strašne nereálne, že niečo, čo chceš, čo proste vidíš, že ťažko sa zháňa, a ide hore na cene, proste casualne ti to dropne do bytu. Chápeš? Holy shit, ono to je real. Jo-ho-ho! Oh, keď vidím toto. To je to staré Sony logo. To mi robí radosť. Ojojojoj, chlapci, DualSense. Jo, čo je toto? Aha, dobre, to je stojan, kamo. Ja už sa zľakol, že mi zohnal nejakú... Okej, toto je fresh HDMI cable. Už som sa zľakol, že mi zohnal nejakú edition, kde sú aj tie PlayStation sluchátka, tie 3Dčkové. Je to tu, chlapci. Okej. To vyzerá aj niečo, čo by som uskladňoval vajíčka. Jaké to krehké, ale... Počuť, že ona je najťažšia zo všetkých konzol, a moja PS3 je reálne ťažšia. Kámo, pozri na to, holy. Real, mám real PS5-ku, chlapci. Reálne som dostal proste PlayStation 5-ku. Casualne som dostal 700 eurovú konzolu. Ja neviem, ja som piči z toho. A ešte mi zohnal proste klasickú mechanickú verziu, kámo, čo je super. Čo je... Joj, skápem. Ja som Dušanovi ďakoval, ale fakt to... Ja sa
neviem, normálne až grcať sa mi chce z toho, aký som šťastný. Cítim pak jak malé dieťa, krásny december, krásne Vianoce, to je super. Prečo mám pocit, že mi idú oči do kriva? Ďakujem Dušanovi a Romanovi, že toto pre mňa spravili a ja mám pocit, že im teraz fakt, že budem navždy dlžný, takže... Jedného dňa im to obom tak vynahradím, kamo, že to bude insane, čosi. Ja vám pripravím také veci, to bude super.